Pozor, to je Hej, kokos, Jožku, však pozeraj sa, však toto je tá činkáreň. No kúkaj, ľudzi. Hej, to má koľko poschodí? Ja neznám, to musí mať minimálne... Pozri, hej, však Muzeum. to má 3 poschoda. Ale hľaď, Múri, však ale tie Pozri muze... sa, A to my sme vo fitku či u Mikošincovej more? A ne, však to tu bude, však toto je modrá budova, ne? No to aspoň tu vidno kardiozónom, to je... Hej, Počkaj, ukáž no more. tak poď, ideme si pofajčiť. Kúkaj. Pozri, jaký bicykel, hej. Sagan, No nič, Bicykluje. ideme. Počkaj, pofajčím, ne? Daj, Ešte aj ne. popolníky tu Daj, majú, ne. ty kokos, aké sú vymožení, hej? Á, Pozri more. sa, tu sa pofajčeva. Ale však je náha. Kúkaj tam. Pozri sa, vozidla, tu zbrané, ty pištole. Dá sa to otvoriť? Herob, ty Robíš. kšet***beš. Nehaj tak tam pohodiť, to nevie nič. Tu čo je toto, hej, chlapci? Fajnovo je to, ale teplúčko. To stihnem. Teplúčko. Ja tam nabehnem a budem jak Usain Bolt. Dobre. Nebo ništa. Pozor, to je... 11. Cez 2000 metrov štvorcových sily, modernosti a cena, ktorá porazí každú konkurenciu.